nám, ľuďom, vnúcujú sa aj také otázky, na ktoré nám priateľnú odpoveď nikto nevie dať. Niečo predpovedajú z duchovnej oblasti obrázky, žiaľ nejestvujú fakty, s pojmami sa môžeme iba hrať. Za svojimi rodičmi deti smútia, veď im život dali, od malička vychovali. Modliac sa mlčky pri ich hrobe bez pohnutia, ich osudy v svojom žití počas celého života v srdci mali. Rodičia, mamka, otec sú nepostrádateľní pre celý život detí. Žiaľ sú aj deti, čo úcty a lásky nemajú ani na palec. Žiaľ, všetko sa zmení, keď žiaľ a smútok k ním priletí. Milé je, keď aj detičky odnesú babke, detkovi kvietok, veď oni sa za života o nich starali, hlavne v termíne, keď sú dušičky ich sviatok. Veď oni počas života ich v svojom srdci mali. Žiaľ, sú hroby, na ktoré si nikto nespomenie, okrem pána farára, ktorý sa v tento deň modlí za všetkých, ktorý sa modlí a prosí o milosť v Božom mene, za známych, ale aj za neznámych. Dobrý sused je často viac ako rodina. Na pomoc vždy ochotu preukáže. Nezáleží, či ide o chvíľku alebo celú hodinu, a hnevať sa nikdy nedokáže. Sused je často ochotnejší ako sestra, brat. Nehľada výhovorky, prečo nemôže. Nebráni sa nikdy výrazu kamarát, žiadna pláca, stačí povedať ďakujem ti, o Bože. Keď už niekoľko dní je ti smutne, clivo, a aj chmúrne počasie sa k nemu pridružilo, keď príjmeš vieru, že ťa šťastie opustilo, načri do spomienok, keď sa ti dobre žilo. Kristus naučil nás modlitbu Oče náš. Je to najkrajšia a najúčinnejšia modlitba. Pane, ty jedine naše problémy poznáš. Ty všetko môžeš, pre teba nejestvuje kliatba. Hádam, niet človeka, ktorého by sa netýkal sviatok dušičky. Veď každý má či už blízkych alebo vzdialenejších ľudí. Už niekoľko dní pred sviatkom navštevujú hroby muži aj ženičky. Každý navštíviť cintorín v svojej duši usúdi. Vianoce sú aj rodinným sviatkom. Vtedy má každý aj vôľu, aj čas. Vianoce nie sú pre členov rodiny iba pozlátkom. Ľudia prehodnotia svoje správanie, čo je v nás. Správne je, keď ľuďom preukážu lásku za života. Je chybou, ak ľudia chcú všetko zažehnať na dušičky. Je nesprávne načasovaná ich ochota, aj keď Bohu sú vždy milé aj detské modlitbičky. V sviatok, keď sú dušičky, stretnú sa pri hrobe celé rodiny, deti, páni, aj ženičky, a spomínajú na tých, čo odišli, celé hodiny. Či duša má pozemskú podobu, tvár,
či spozná ľudí z pozemského života, či aj v nebi dávajú duše modlitbu na oltár, či prevláda spoločenský život alebo samota. Či duše v nebi prijímajú aj pochvalu, či potrebujú pokrm, pitie, či berú si aj nejaké povinnosti na hlavu. Vraj každá duša je večná, nikdy nezahynie. Či aj na druhom svete jestvuje pojem žiaľ, potešenie. Či sa niekedy stretnú pozemskí manželia, či bude môcť sa ospravedlniť manžel svojej žene. Veď kresťania v mimozemský život veria. Tieto otázky boli aj sú zahmlené. Márne sa ľudia snažia dostať odpoveď. Našou ľudskou zvedavosťou sú zasnené. Ľudia by chceli všetko vedieť, a to hneď. Zdá sa, že nám, ľuďom, nie je súdené všetko poznať, pokiaľ neprekročíme do večnosti prach. Verím, že Pán sa rozhodne a všetky informácie budeme mať, aby sme prežívali radosť, nie strach.